Dobrý večer. Je mi to veľká cťou a ďakujem za túto príjemnú atmosféru a že som mohla tu. Chalani, aký máte program najbližšie dni? Najbližšie dni máme program, môžem točiť aj ja teba. Najbližšie dni už končíme teraz pre zmenu, lebo ja odlietam naspäť do štátov, už v podstate o 2 dní. A tak priletel som, mali sme vlastne 4 koncerty, alebo ako to bolo? Hej, 4 koncerty a Juraj má plán, on ti lepšie povie. Ja k tomu doplním, ešte zajtra nás čaká vystúpenie v Banskej Štiavnici na festivale 8 dní, ktorý je pre vlastne